úvodné video, téma partnerské vzťahy. Otázka. Som správny partner, partnerka? Pokiaľ ste obidvaja šťastní vo vzťahu, odpoveď znie áno. Pokiaľ jeden z vás alebo obidvaja šťastne nenachádzate, je na čase spraviť zmenu. Voľba zlého partnera môže časom viesť k alkoholizmu, týraniu fyzickému alebo psychickému. Preto je veľmi, ale veľmi dôležité si vybrať správne. Dám vám tip. Dôvera je nadovšetko. Komunikácia, potom naslúchať jeden druhému, dokázať sa rozdeliť o svoje pocity, mať spoločné záujmy, takisto sa rešpektovať, vedieť sa porozprávať a byť vždy jeden druhému úprimný. Všetky tieto body si rozoberieme v budúcom videu, preto sa na vás teším a vidíme sa čoskoro.